Vítam vás v Dome kultúry Ružinov, kde sa odohráva najväčšie šachové podujatie v Bratislave, a to majstrovstvo Bratislavského kraja žiakov a stredoškolákov. Máme tu dnes cez 150 detí alebo študentov a aktuálne beží 4. kolo, do ktorého sa pôjdeme spoločne pozrieť, tak poďte za mnou. No a tu už vchádzame do hracej miestnosti stredoškolákov, kde sa hrajú najvážnejšie partie. Tu sú tí úplne najlepší hráči a prechádzame do hlavného sálu stredoškolákov. Tu máme hlavného rozhodcu turnaja Martina Hunčára. Do pohody. No a pokračujeme ďalej, pretože v druhej miestnosti sa pozrieme ešte na žiakov zo základných škôl, takisto žiačky a stredoškoláčky. Ešte poďte sa na chvíľku. Tuto máme takýto pekný banner a ako správne čítate, my sme šach, takže poďte za mnou. A sme zastihli Emku. Emka, ako sa ti darí v turnaji? Dobre, Dobre, to znamená, že koľko máš bodíkov? 2. 2. A hraje sa ti lepšie s bielými alebo čiernymi figurkami? Asi s bielými. Dobre, a ako sa ti to tu zatiaľ páči? Je to pekné. A akú známku by si dala, keby si mohla známkovať ako v škole? 1. Ďakujeme veľmi pekne a držíme ti palce. A teraz, priatelia, vchádzame do hlavnej miestnosti, kde prebieha druhý typ turnaja, ale ešte predtým, než tam vojdeme, túto hlavný rozhodca Rastio Diviek. Ja som myslel, že ho stretneme tam. Rastio, dám ti na mikrofón. Ako prebieha, prosím ťa, zatiaľ podujatie? Ja som tak vytušil, že sa tu bude natáčať, tak som vyšiel z hracej miestnosti a just in time. No aktuálne prebieha 4. kolo. Zatiaľ si myslím, že pomerne hladký priebeh, ale sledujeme tvrdé boje od samého začiatku. Takže napriek tomu, že hovoríme v úvodzovkách iba o krajskom kole, kvalitu hodnotíš? No kvalitu hodnotím určite veľmi vysoko. Tu máme aj medailistu z majstrovstiev sveta z minulého roku, Tomáša Andreho. Takže a samozrejme niekoľko majstrov Slovenska, majsteriek Slovenska a podobne. A máme tu hráčov, ktorí ešte pred pár dňami boli v Taliansku na majstrovstvách sveta mládeže. Počuli ste to sami, ja si pripínam mikrofón a verím, že týchto hráčov teraz za chvíľočku uvidíme aj pri šachovniciach. Ideme na to. No a ideme teda skúsiť pohľadať tých majstrov Slovenska, o ktorých Rastio spomínal. Tuto máme, ešte vám ukážem, kategóriu žiačok. V tejto časti prebieha kategória žiakov a tu hrajú stredoškoláčky. Všimnite si, niektorí majú aj pekné nápisy vzadu na tričkách. Poďte za mnou. Tu teda vidíme tých úplne najlepších. Vzadu Tomáš Andrej na jednotke, Ložák Alfík